Ahojte, dobré ránko. Život nám prináša každý deň nejaké príležitosti a je len na nás, či nejakú aj využijeme. Je také príslovie, ktoré hovorí: neboj sa neúspechu, boj sa nevyužitých šancí. A ku mne jedna taká pred pár týždňami prišla. Volal mi kamarát a hovorí mi: počúvaj, mám tu také neuronáplaste, ktoré dokážu kontrolovať rôzne motorické funkcie, športový výkon, spánok, sústredenie, kožné problémy, bolesť a tak ďalej. A ja mu vravím: počúvaj sem, mne sa to nezdá, to bude nejaké placebo. Za mnou tu už boli ľudia s tyčinkami na chudnutie, s kolagénom, s CBDčkom a kadečím. A on mi vraví: vieš čo, nebudem ti to tu viacej vysvetľovať, prídem za tebou. Prišiel a vyskúšali sme. A musím povedať, že odtedy som olepil seba, svoje okolie, svojich známych, svoju rodinu, dokonca aj svoje deti. A ono to naozaj funguje a funguje to okamžite. Chcem povedať, že sme na začiatku jednej veľkej revolúcie, veľkých zmien v oblasti medicíny. Prirodzene farmabiznis sa tomu bude brániť, pretože riešenie zdravotných problémov bez lieku a bez chemie je pre nich nepriateľné. Ale my budeme proti. Takže ak vás niečo také zaujíma a chceli by ste vedieť viac informácií, volajte alebo píšte. Čaute, pekný deň.